Ja, takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska si ideme zahrať Village of Fortune na mojom serveri, ktorý najviac nenávidím, a to je Cubecraft. A možno to budete počuť trošku aj mojou sestrou, lebo pozerajú správky. Pozdrav do videa. Pozdrav do videa. Čo? Pozdrav do videa. Pozdrav do videa, si hluchá? Čo? Pozdrav do videa. Dobre, nechajte to tak proste. Upozornil som vás, že keď to budete dať čo počuť, tak to je moja sestra. A okej. Sme tu. Ja. Tu ma nenávidím. Okej. Takže... Čo sme dostali? Schody. Idem si podať koho. Áno, dobre, tak už nejdem. Ale každý sa stavia hore. A potom asi na mňa skočili. Tak to vyzerá. Aj, really? Nie, len Gasta nie. Na čo to takto spavne Gasta, keď vie, že aj tak ho to zabije. Keď ja pôjdem sem. Nie, Vardena, nie. Nie, Vardena. Okej. Sme tu. No. Čo to tento prežil? Čo? A on skočil dole. No dobre. Tak ideme to dať ešte raz. Alebo potom pôjdeme možno Survival Games. Bo už sme sa zlepšili v tom otečku. Okej, ideme dole. Zle. No dobre, tak dáme znova. All world. Nie, tu nie je voda ani nič také. Čo? Tu jak urobil? Táto je v samovrach, počúvaj. Tak pôjdeme za typkom. Dobre, obidvaja spadli. Nie. Nechaj ma. No dobre, zomrel som znova. Okej, to je znova ten set. Prosím, ďaleko toto nedoskočím. Okej. 3, 2, 1. Okej. Takto sa má, že proste skočí a je tam šmolkovia. Ne. Ja som sa skoro nachytal. Koláčik. Nie. Aspoň to spavnem zombika. Ani zombika som nespavnul, kamo, to už je 5. hra. A stále to v rici. Tak my pôjdeme tam a zničíme to.
Kamo tam je Technoblade. Aha, tu takomu spawneme Silverfisha potom. Dobre, tak to nie je Silverfish. Technoblade je tu. Ne! Tak nič. A mám nový hackerský skin. Nebojte sa, nie som hacker. Kľudne mi dajte IP do popisku videa. No nie do popisku, ale do komentárov. Čo, ja tu nemôžem položiť dvere? What? Ja idem po typkovi. Ne, tak typek ide po mne. Ne. Vyskočíme tu. Ne. Ale aj typek spadol. Jej. Nenávidím Village of Fortune. Slime? OK. Paráda. Slime je, no, nie je to veľmi dobré, lebo potom sa neviete dole pohybovať, ale každý teraz pôjde dole. Takže my si počkáme tu na. Alebo potom možno pôjdeme na to. Dobre, niektorí rovno skáču, neviem na čo. Niektorí tu majú, niektorí o tom vedia, že čo sa tam dole stane. Ale ja mám aj taký nápad. Né. Kamo. Som trošku nachcípaný. Dobre, toto tu bola moja úplne prvá minihra, ktorú som hral, hej. Keď som dostal Minecraft. No, Minecraft dostal kamo. Proste mi ho kúpil otec. Keď som bol malý kid, som mal 5 roky. Dobre, mňa už to nebaví, ja idem Egwars. A idem im tam všetkým ukázať, že ako sa hraje. Lebo ja akože, nezdá sa to, ale veľmi som sa zlepšil v PvPčku. Lebo moje kliky. A sa laguje hra. U mňa. Hej, takže fakt bude to celkom dobre, keď bude PvP. OK, sme tu. Neviem, dáme Team of Fortu solo. Neviem, ja pôjdem Team of 4, lebo ja akože Xbox veľmi nehrajem, sorry, ale fakt. Dobre, kde máme vajíčko? Tam, kde asi budeme mať. Minecraftovej no. Mám na sobie armor zlatej no. Ok, kde sú generátory? Čo? Ale nikto o tomto nevie. Kamo, to čo sú za speedruny? To ten už je tu. On ide asi po nás. What? Kde to je? Kde je vajíčko? Kde sme mali vajce? Hej, OK, toto je speedrunner čistý. To čo urobil? Však on tuturu, like a baby, ne. No, dobre. Hacker. Jak rýchlo mohol získať proste takéto veci.
čo my sme ešte ani pomaly nič nemali, to ten už mal vybavenie sveta, toto čo ťa hacky boli. Takže hej, môžu byť aj nejakí speedrunnery, ako je napríklad Dream. A už je koniec hry, bo zničil všetky postele a pozabíjal všetkých. Ale kamo, tam ten typek zďaleka nebol Dream. OK, takže tam máme vajíčko. A kde máme obchodníka? Idiot. Takto by sme veľmi dobrí v defenzíve, počúvaj. Urobíme to takto. Ne, nemôžem pokladať bloky. Ne. Tu ten má hejky, však on jak vysoko má hejtov. On tu teraz bude čakať, kámo, ne. Ne. Mám mečik. Nenávidím takýchto speedrunnerov. Radšej idem zahrať Bed Wars na onom. Toto nenávidím. Nenávidím Cubecraft. Čo je za server? Ideme sa. Come on, je to tak. Dobre, všimajte si, ja mám hackerský skin. Ale dobre, môžeme to robiť aj jednoduchšie. A budem mať lepší. Mám stiahnutý aj Siria Kariho skin. Takže ja neviem prečo, ale budeme hrať s ním ako. Ja sledujem Siria Kariho, dajte mu odber. Dajte odber aj mne so zvončekom. Like, mne to veľmi pomôže. Dajte ešte tie 2 odbery, nech sa priblížime ku 20 odberateľom, lebo ja som fakt začal asi pred 2 mesiacmi. No, pred mesiacom. Fakt by mi to pomohlo, hej, takže zoberte si to takto. Keď dáte odber, tak to je ako keby ste dali, ako keby ste sa stretli so svojím proste obľúbeným fanúšikom. Čo to hovorím? Dobre. No ale v hlavie. Dajte to odber! Dajte ho. No čo? Ok, som tu naspäť. Sestra, čo potrebovala? Rozmýšľam, že budem asi natáčať aj nejaký proste survival server, lebo ako minihry to hraje dosť veľa akože takých hráčov obyčajných, aj youtuberov, ale keď si zase zoberáte, že chápete, chodíte a hrajete dačo, namiesto normálneho survivalu, kde sa aspoň dačo naučíte. Tu sa naučíte možno PvPčkovať a tak ďalej. No dobre, teraz som spadol. A trošku parkourovať, ale aj tak lepšie samostatný survival. A nič. Každého roztrepem. Čo? Ak to je večer? A čo? To takto ho natáča. Kto nevie, čo je to Witcher, tak to je taká hra, že niekto proste chodí a zabíja príšery, hej. Nie, ja som si to nenastavil. Mne sa to predstavilo, ale mám tu na takéto pozadie proste a takto si kupujem
sa mi extrémne laguje a je to, ľudia, nemente si nič, nechajte si hru takto, jak ju máte, hej, lebo dopadnete tak ako ja. Predtým. A už som mal všetky veci, ktoré som potreboval teraz. Pol hodinu sa tam budem motať. A získam veľkého a malého. Bad Day Story. Táto čo je hneď do začiatku? Zelený. Táto si nikto nevšimol, každý bola fotka. Keď máme už Bad Day Story, to sa ani neoplatí hrať. No dobre, napriek tomu ideme do stredu. Som si položil blok. A idem speedrun. Ne, typku. Takto ne. Vidíš, preskočil si ma. OK. Takže... Ty digiš jeden, ty desi. Poď sem. Kombo. OK, hotovo. Robil som aj ho mini kombo. Vyhral som. Môžeme ísť asi zničiť posteľ, lebo oni majú strašne slabú obranenú. Koľko mám HPčok, hej, to môžem ísť. Ja idem. Idem im zničiť posteľ. Né, toto už je koniec. No, tak to som vedel. No, dobre, dúfam, že sa vám dnešný diel páčil. Dajte odber a like a dovidenia.